Kto nám priniesol slobodu? Nezabúdajme na hrdinov a históriu našej obce Prievali Šandorf. Dnes, keď sa prechádzame po našich uliciach, pozeráme na krásnu prírodu Malých Karpát a žijeme v mieri, často zabúdame, aká vysoká cena bola zaplatená za našu slobodu. Chcem sa s vami dnes podeliť o kúsok našej histórie, o príbeh oslobodenia Prieval a o pamätníkoch, okolo ktorých denne chodíme, no možno si už ani neuvedomujeme, čo presne je na nich napísané a aké obete predstavujú. Boli to 1. aprílové dni roku 1945. Naši pradedovia, prababky a starí rodičia s napätím, strachom, ale i obrovskou nádejou čakali na koniec vojnového pekla. Kto nás vtedy oslobodil? Boli to vojaci Červenej sovietskej armády, ktorí tiahli cez naše územie. Títo chlapi z obrovskej diaľky prišli na pomoc, prekonávali náročný terén a zvádzali tu krvavé boje. Na ostatných úsekoch sa do večerných hodín nepodarilo nepriateľovi pretrhnúť húževnatú obranu našich pozícií. Smrť nemeckým okupantom. Len aby z nášho kraja definitívne vyhnali okupanta a vybojovali slobodu spoločne s našimi ľuďmi. Naša obec, vtedy známa ako Šandorf, bola oslobodená v dňoch 5. až 6. apríla 1945. Aby sme na to nikdy nezabudli, máme v Prievaloch pamätníky, ktoré by mal poznať od a pos každý jeden z nás. Hlavný pamätník hrdinov, obelisk s červenou hviezdou, tento dominantný pamätník stojí hrdo v obci a pripomína nám tú najväčšiu obetu. Priamo na ňom je zlatými písmenami vytesané: tu odpočívajú 36 hrdinovia Rudej armády, ktorí obetovali svoj život za oslobodenie Šandorfa dňa 5-6 apríla 1945. Ten istý odkaz je na ňom aj v ruskom jazyku. Na spodnom podstavci zanechali naši predkovia jasný odkaz vďaky. Na večnú pamiatku venovali občania za oslobodenie našej obce v Šandorfe dňa 6. 4945. Týchto 36 chlapov položilo svoje životy priamo tu u nás. Nechali tu to najcenejšie, aby sme my mohli žiť voľne. Pamätná tabuľa na budove, MNV a pošta, keď idete vybavovať veci na poštu či obecný úrad. Všimnite si krásnu mramorovú tabuľu s reliéfom a 5-cípovou hviezdou. Je dôkazom toho, že obec nezabudla ani po 10 ročiach. Píše sa na nej: táto budova pre MNV, poštu a telekomunikácie bola daná do užívania v roku 25. Výročia oslobodenia obce Prievali sovietskou armádou. MNV a občania 6. 4970. Súsošie Krista a kľačiaceho vojaka, pamiatka našim pradedom, naša história je však prepletená utrpením už z prvej svetovej vojny. Pri ceste stojí dojímavé súsošie s kľačiacim vojakom pod ochranou Ježiša Krista. Na tmavej kamennej tabuli pod ním sú vytesané mená našich vlastných pradov a rodákov z Prieval, ktorí sa nikdy nevrátili domov z frontov prvej svetovej vojny. Zanechali nám tam hlboký a mrazivý odkaz: pútniku zvestuj spoluobčanom, že my tu mŕtvi ležíme, ako zákony kázali nám. Sú tam vyrité mená rodín ako Búbel, Bilka, Kovaliči, Benák a mnohých ďalších chlapcov, z ktorých mnohí padli veľmi mladí. Zastavme sa niekedy na chvíľu. Prečítajme si tieto mená a nápisy. Spomeňme si na našich pradedov, ktorí tu dreli, trpeli a budovali túto obec, a vzdajme úctu tým, ktorí prešli tisíce kilometrov, aby nám pomohli a priniesli nám mier. Tieto kamene nie sú len kusom mŕtvej histórie, sú to príbehy krvi, slz a nakoniec vytúženej slobody našej dediny. Česť a sláva ich pamiatke. Zdieľajte tento príspevok, nech sa o našej bohatej histórii a hrdinoch vie čo najviac. Slovensko Prievali nezabúdajú.